Na bratislavské letisko priletel dnes popoludní po 3,5-mesačnom turné po štátoch celého sveta niekoľkonásobný majster Európy, dvojnásobný majster sveta a olympijský víťaz v krasokorčuľovaní Ondrej Nepela. Na letisku ho privítali rodičia, zástupcovia Slovenskej telovýchovnej organizácie, členovia výboru jeho materského oddielu Slovan Bratislava a veľa mladých priaznivcov krasokorčuľovania. Po uvítacom ceremoniáli sme položili Ondrejovi niekoľko otázok. Ondrej, vítajte v Bratislave a chceli sme vás požiadať, aby ste nám povedali niečo o vašich dojmoch z 3,5-mesačného pobytu v zahraničí. No, ja myslím, že po tých majstrovstvách sveta tie exhibície sa vydarili, boli síce veľmi únavné, pretože bolo ich dosť a prakticky každý deň sme vystupovali v 15 amerických a kanadských mestách a myslím, že úspech bol veľký a som rád, že som opäť doma. A aké boli vaše dojmy pri návrate do vlasti? Hej, no včera som priletel do Prahy, leteli sme priamo z Los Angeles. Bol som trošku unavený, ale veľmi šťastný. A ktorú medailu si ceníte viac, z majstrovstiev sveta alebo z olympijských hier? Osobne mne sa lepšie korčulovalo na majstrovstvách sveta v Calgary, ale myslím si, že tá olympijská je o niečo cennejšia ešte. Tak ďakujem vám pekne a veľa úspechov. Ďakujem.